Čaute, vítajte v Košutke už po druhýkrát. Pred nami je posledné 6. kolo slovenského pohára v zjazde, ale pricestovalo sem aj veľa maďarských jazdcov, pretože sa tu konajú majstrovstvá Maďarska. V októbri už nemôžeme očakávať príliš horúce počasie, ale neprší a to je základ pre všetkých jazdcov. Je nezvyčajné, že sme v Košutke po druhýkrát, ale organizátori si dali záležať na tom, aby tá trať nebola rovnaká v porovnaní s tým prvým kolom slovenského pohára v zjazde. Jej dĺžka je 1,4 km, prevýšenie 217 metrov, tak sa poďme pozrieť, ako sa na nej bude dariť jazdcom. Tak mám aj po poslednom kole slovenského pohára v zjazde, ráno som si dal nejak dve jazdy. Potom som išiel na semifinále, to sa mi podarilo vyhrať s časom 2.29. Vo finále som si ešte stiahol čas nejak 2 sekundy, to sa mi tiež podarilo vyhrať o nejak 7 sekúnd. A teraz čakáme ešte na elitu, ako dopadne, dúfam, že Denko vyhrá. Toto je vlastne posledný pretek z jazdovi, takže sa vidíme v Bratislave na poslednom kole v Endure. Ja budem pretekať v e-bikoch a dúfam, že sa mi podarí vyhrať aj v bodovaní, aj v pretekaní. Máme po finále. Od rána sa mi moc nedarilo. Rozbil som hneď ráno jedno koleso. V druhej jazde som si zabudol okuliare. Tretiu jazdu som išiel, zase som nedal celú jazdu. Tak som išiel ešte štvrtú. Ale no, vedel som, že bude to dosť hrot, keďže išlo o celkové a potreboval som body. V semifinále som mal dobrú jazdu. Boli tam nejaké chyby, vedel som, že môžem stiahnuť. A vo finále som, že dám do toho všetko a v poslednej zakrute som spadol, čo ma veľmi mrzí a odsunulo ma to vlastne na druhé miesto celkovo a som z toho trošku sklamaný, že 3 dni som sa tu chorý trápil a v poslednej zakrute spadnem a celý víkend pokazím. Bohužiaľ také je pretekanie a chcel som dať aspoň nejakú peknú bodku na konci sezóny, ale nepodarilo sa ani to.
snáď vyzdravím cez týždeň a uvidíme sa v Bratislave na poslednom kole Endura. Takže máme po finále tu na Košutke, na poslednom kole slovenského pohára pre sezónu 2023. S radosťou oznamujem, že sa mi podarilo vyhrať, trošku sám seba prekvapiť. A boli to veľmi dobré preteky na novej trati, ktorú chalani z bikeparku pripravili. Na jesenné počasie je to stále veľmi slušné, takže myslím, že sme mali super víkend a boli aj dobré súboje, minimálne u nás eliťákov, takže veľmi, veľmi dobré zakončenie sezóny a som rád, že tentokrát som zostal na Košutke zdravý a aj s takýmto dobrým výsledkom, takže za mňa parádny víkend.